až potom. A teda rýchle intro. Robím pre slovenskú firmu Wilsondo, predávam nábytok a madrace. Sme v 6 krajinách, máme 8 shopov. Aktuálne vediem ten in-house marketingový tím skrz performance, data, automatizácie, reporting až po socky a brand. Pôvodom som PPCčkár a preto dnes prezentujem. A dnes by som vám chcel viac povedať o tom, ako si postaviť datový sklad a čo všetko dokáže. Povieme si o tom, že čo je to datový sklad, čo treba spraviť pred založením datového skladu, ako založiť datový sklad, aké základné výpočty treba spraviť a aké pokročilé potom vieme robiť. Ako potom začať data activation, ako zapojiť machine learning a AI do reportingu. Trošku si pofilozofujem o demokratizácii dát a poviem vám, koľko to celé stojí a kto s tým vie pomôcť. Takže čo je to datový sklad? Je to spoločné úložisko pre rôzne dátové zdroje, ktorých dáta vieš potom normalizovať do tabuliek, ktoré vieš potom spolu prepájať. Takže vyzerá to, on to reálne vyzerá ako takýto domček s týmito 4 koláčmi alebo 3. A potom máte nejaké reklamné systémy alebo rôzne dátové zdroje, ktorých dáta vlastne vylievate do dátového skladu. Takže môžu to byť reklamné systémy, môže to byť nejaký shop, CRM, nejaké vaše iné dátové zdroje, môže to byť Google Analytics, prípadne nejaké Google Sheety alebo akýkoľvek dátový zdroj viete dostať do nejakej tabulkovej formy alebo nejakej spracovateľnej formy, tak viete vlastne vyliať do dátového skladu. Keď to teda vysvetlím niekomu prvýkrát, tak zjednodušene to popisujem ako taký, chalani, pozor, ako taký Google Sheet s veľa záložkami a dátami, ktoré potom môžeš medzi sebou prepájať. Takže máš takúto tabulku, že máš Meta, Google, Favi, ďalšie dátové zdroje a on potom v tom, napríklad v BigQuery vyzerá takto, že tu máte zdroje rôzne analytics, do jedného projektu môžete napojiť viac Google Analytics pre rôzne shopy alebo pre rôzne projekty, potom Google Ads, Hub, to je náš ako keby produktová databáza, Google Sheety, niečo z Kebuli tam dotiaľ, Meta Ads a teda. No a čo treba spraviť predtým, ako začnete stavať ten dátový sklad? Tak určite treba poupratovať. Treba štandardizovať tie dáta, ktoré potom do toho dátového skladu pošlete. Za mňa sú také tri hlavné body. Zvlášť pre e-commerce sú dôležité, ja to volám, že reportingové kategórie, pretože okolo nich sa točí celý reporting. Okolo reportingových kategórií a podkategórií. Webové kategórie nie je vhodné pre tento účel používať, pretože web tvoríte pre zákazníkov, ale reporty zase tvoríte pre zamestnancov firmy, aby vedeli robiť rozhodnutia. Keď si zoberiem túto komodu z Wilsonda, tak u nás na webe ju máme v rôznych kategóriách. Že máme ju v detskej izbe podkategória komody. Máme ju spálňa komody, obývačka komody, prípadne samostatná kategória komody s 3 šuflíkmi. Malé úložné priestory, skrinky do 60 cm. Skrátka, jeden produkt je vo viacerých kategóriách. No a riešením pre správny reporting predajov a výkonu je vytvorenie reportingových kategórií. Kde to vyzerá takto, že ten produkt umiestnite do kategórie level 1, kategórie level 2, kategórie level 3, prípadne môžete ísť hlbšie. A potom máme také jednoduché pravidlo na parovanie do kategórií, ktoré vlastne robia kolegyne z listingu. A to je to, že každý jeden produkt je zaradený práve do jednej kategórie level 1, práve do jednej kategórie level 2 a práve do jednej kategórie level 3. Vyzerá to nejak takto. Že máme produkt, je to nejaký madrac 90x200, tak najprv naparujem do kategórie level madrace, potom do penových madracov a potom do 90x200, niekde tu, neviem, tu. Takže takto vyzerá tá štruktúra kategórií. Ďalší čas je naming kampaní. Viem, že to je ako PPCčkári, seniorní ľudia, že o tom by som to nemal hovoriť, ale videl som rôzne účty, zvlášť keď prejdú počas svojho života rôznymi agentúrami alebo rôznymi špecialistami, tak určite, keď je kvalitne štandardizovaný naming kampaní,
tak to umožní robiť vo výpočtoch výbery nad tými konkrétnymi dátami. A keď to držíte dlhodobo, tak si viete pozerať aj historický výkon, že kľudne x rokov dozadu. Vieme ho taktiež použiť na parovanie dát medzi domenami alebo na definíciu channel groupingu. Určite je potrebné držať tento naming všade a my na to máme takú ako keby naming convention, ktorá je úplne jednoduchá, ale strašne nám ako odmýka ruky. Máme tu, že skratka webu, krajina, cieľenie, formát alebo typ kampane, kategória a vlastné pomenovanie kampane. Toto držíme úplne vo všetkých účtoch, úplne kde sa dá, aj v zrovnávačoch a všade možne. A akože je to super, lebo keď to potom skombinujete s Source Medium, tak vlastne viete si spraviť akékoľvek reporty. Tretí je UTM naming. Správne udržanie UTM parametrov potom vám umožní zase robiť v tých výpočtoch nejaké výbery nad konkrétnymi dátami. A ako pár príkladov, iba rýchlo, že Facebook UTMK s dynamickými premenými, TikTok, Bing Ads a v Google Ads používame teda autotagging a potom ešte ten UTM script do Honzy Darcy, ktorý vlastne doplní ich akoby duplicitne, tam, kde sa stratia. No a keď toto všetko dodržíte, tak si viete začať robiť channel grouping. Hej, že keď si vypodmienkujem, že niečo je source medium Google CPC a contains PLA and doesn't contain brand, tak mám Google Shopping non-brand. A takto si viem vydefinovať rôzne channel grupy a ďalej s nimi pracovať. Napríklad v atribučnom reporte. Hej, že potom si viem zafiltrovať doménu, ten konkrétny channel group a viem si potom pozerať už v mojich reportoch, ktoré sú poslané na tom dátovom sklade, že viem si vybrať nejaký atribučný model a viem si pozerať nákupy, ale aj maržu, tržby, PNMK, nejaké revenue per session, margin M5, maržu per session a podobné metriky. No ako teda založiť ten dátový sklad? Musíte ísť za týmto chlapom a on vám postaví, skrátka. Ale nie. Prvý krok je výber vhodného nástroja. Najčastejšie sa používa BigQuery kvôli tým natívnym napojeniam na Google produkty. Využívam ho aj my sami vo Wilsonde a má to výhodu, že vlastne z GA4 vy ako jediný brať raw data, ktoré viete potom využiť. A keď chcete potom využiť nejakú alternatívu k BigQuery, tak vždycky je ten medzikrok BigQuery, že vylejeme GA4 dáta do BigQuery a potom to napojíme ďalej. Tie ďalšie alternatívy sú Snowflake, Amazon produkty, Azure od Microsoftu a iné možnosti je fakt veľa. Všetky určite pozná Adam Šilhan, tak sa ho potom spýtajte. Alebo môžete ísť aj za Ilom. Keď chceme pracovať s GA4 dátami, tak tam si uvedomiť, že vlastne GA4 má tri vrstvy. Tá prvá je tzv. Raw data vrstva, ktorá je iba databáza hitov odosielaných do GA4. Takže to je iba, že užívateľ niečo robí a hit, posiela sa to ako údaj do GA4. Tá ďalšia vrstva nad tým je potom nejaká nápočtová vrstva. Tam už GA4 spája tie hity do sessions, kanálov, už je tam nejaký nápočet atribúcie, podobné veci. A tá tretia vizualizačná vrstva. To je to, čo všetci voláme, že GA4. To je vlastne to užívateľské rozhranie, kde už máte rôzne vizualizácie. Prosím? GUI. Máte tam tie tabulky, grafy a už s nimi pracujete. No a to isté viete spraviť aj v dátovom sklade. Tu raw data vrstvu je tá istá, že to je tá databáza hitov odosielaných do GA4. Potom je tam tá nápočtová vrstva, kde si pomocou dátových modelov spájate tie hity do sessions, viete si napočítať vlastnú atribúciu, robiť nejaké pokročilejšie nápočty v BigQuery. A potom je tá vizualizačná vrstva, kde si vlastne vyberete nejaký nástroj, kde to vizualizujete. Hej, môže to byť Data Studio, môže to byť Power BI, Tableau a ďalšie nástroje na vizualizáciu. Čo je super na tom, keď využijete datový sklad, že vlastne nie, že si postavím vlastné GA4, ale že tieto tri vrstvy viem obohatiť ešte o štvrtú vrstvu a to je vrstva ďalších dát, kde vlastne môžem si dotiahnuť, ako som ukázal, už tie dáta z reklamných systémov, ShopTet, CRM, Google Sheety a rôzne ďalšie dáta, s ktorými ďalej potrebujem pracovať, napríklad skladovosti, aktuálny stav skladu, alokácia skladu a podobné veci.
No a potom, keď toto máme celé hotové, tak je čas čarovať. Začneme čarovať tak jednoducho. Taký Harry Potter, prvý ročník. Krok 1 je, že si potrebujeme vybrať Krok 1 je, že začneme s nejakým základným reportingom. Na to si potrebujeme vybrať nejaký vhodný nástroj na vizualizáciu. Data Studio je zadarmo, má to svoje limity. Power BI, Tableau a teda sú platené, ale sú to viac powerful nástroje. Po Wilsone nám zatiaľ stačí Data Studio, dá sa to dosť ohýbať. A je zadarmo, takže ho používame. A najdôležitejšia vec tejto celej prednášky, čo si máte zobrať, že svojmu reportu musíte dať cool meno, lebo potom ho budete mať radšej. Takže u nás je to Palantír, lebo som fanúšik Tolkiena. A keď mi kolegyňa, že pozeral som sa do Palantíru, tak stvárim sa vážne, ale moje srdce plesá. Takže potom začneme robiť nejaký základný reporting. Pripravíme si nejaký základ nápočty, ako sú marže, maržové hladiny, o tom som mal presku na českom BBC Campe. Potom tu máme odkaz, keď to pôjde na blog. Môžete si vypočať PNOčko, PNMko celej firmy, alebo akokoľvek to voláte, blended ROAS, MER, TACOS som videl niekde, Total Acquisition, teda sa neviem čo. Môžete si dáta očistiť od storna, vratky, aby ste sa pozerali na to, čo reálne zostane v tej firme. Môžete si sa pozrieť na rozpad predajov po krajinách, po weboch, po kategóriách, pre konkrétne SKUčka a sledovať ich trendy. A je dobre začať sledovať skladovosť, percentuálne marže a teda. Vtedy už týmto základným reportom sa začnete vo firme baviť viac o rozdieloch medzi krajinami, kategóriami a prídu prvé otázky. Dáva zmysel alokovať zdroje tak, ako ich alokujeme? Ako príklad tu mám, že jednu krajina má síce veľké tržby, lebo doteraz neriešili maržu, ale majú malú percentuálnu maržu. Lebo je ďaleko, shipping je drahý a žerie to veľkú časť marže. Ale vy do toho busíte, lebo tržby. No a príde otázka, že zrazu možno dáva zmysel alokovať ten spend a fokus na iné krajiny, kde je tá percentuálna marža vyššia, lebo je tam, neviem, menšia cenová senzibilita, alebo sú bližšie a máte tam nižšie shipping costy. A vlastne vieš tou istou námahou a spendom priniesť viac marže do firmy, teda aj viac zisku. Čo je super je to, že sa pozeráš na historické dáta tak, ako sú, len ich zrazu máš na jednom mieste, sú štandardizované a vieš sa na nej pozrieť v rôznych kontextoch. Takže my sme tie dáta furt mali, ale už máme spracované tak, že ich vieme ako keby viac stráviť. Toto veľmi posunie debaty vo firme a často sa odhalí nejaký skrytý potenciál alebo naopak waste. S insightami z toho základného reportingu sa dá žiť dosť dlho, a viete podľa toho radiť nejakú alokáciu spendu a iných zdrojov, no ale potom už si na to zvyknete a počas vás napadne, že chcete ísť hlbšie. Tak príde krok 2 a to je pokročilý reporting. Takže čo je super, že ty už máš postavený dátový sklad a nové nápočty, že to je tá najťažšia práca a potom tie nové nápočty sú už celkom easy. A keďže máš GA4-kové dáta a reportingové kategórie, tak si vieš dopočítať svoje PNO a PNMko aj hlbšie, než na úroveň shopu, napríklad tzv. Kategorické PNMko. To vypočítaš tak, že si skombinuješ kosty z konkrétneho zdroja kampane, z reklamného systému, kde si pozrieš, že koľko ten kosty a potom si pozrieš návštevy a potom product detail views a vykreslenia produktu v nejakých kategóriách a potom začneš počítať. Zoberieš si kost na konkrétnu session, pozrieš si, ktoré produkty sa užívateľovi vykreslili v kategórii alebo sa zobrazia ako detail produktu a každému produktu potom prídeš počet zobrazení a vykreslení v návšteve. No a potom z celkového kostu kampane si potom dopočítaš tento kost na konkrétne produkty. No a potom to celé spočítaš na úroveň kategórie, podkategórie a máš vlastne náklad na tú kategóriu, plus potom vieš vlastne marža a revenue z tvojich maržových tabuliek. Takže máš cost na produkt, na kategóriu a máš zase maržu revenue na kategóriu. No a potom počítaš kategorické PNM a PNOčko. Takže to je už ten easy vzorec, čo poznáme, že PNM je cost kategórie delené marža kategórie, PNOčko je cost kategórie delené revenue kategórie. A vieš sa dostať k takýmto reportom, kde už vidím, že vlastne
že vlastne nejaká kategória má nejaké revenue, má nejakú maržu, nejaký cost. Viem si počítať PNM na tú kategóriu, prípadne sa teraz ako, trošku pozerám viac na M5, to je marža per unit sold a tu máme ešte doplnkové PNOčko. Aj keď s tým už moc nepracujeme, že už keď sa to nevestia slupce, tak PNOčko škrtáme. A taktiež sa už viem pozrieť aj na tú nižšiu úroveň, hej? Že na ten kategóriu level 2, kde už vidím aj tie PNMK a vidím, že ktorá kategória a podkategóriami ťahá tie výsledky tým smerom, ktorým nechcem a ktoré zároveň viem nejak pobustiť. Keďže máme už tie data centralizované v datovom sklade, postupne si vieme vypočítať také fajnovky, ako napríklad vlastné atribučné reporty, ktoré nám pomôžu lepšie rozhodovať nad alokáciou performance spendu. Môžeme si robiť forecasty, extrapolácie predajov, nákladov a teda. Takže toto sa vie napríklad použiť na nákup alebo prípadne na cash flow forecasting. A sú to vlastne také pohľady do takej krátkej a dlhšej budúcnosti. Vieme si vygenerovať tzv. Cross-sell reporty. To sú to, že čo ľudia kliknú versus čo nakúpia. To ti pomôže identifikovať nejaké ťahače, ktoré oni ťahajú predaje, ale vôbec sa nepredávajú. Takže ty ich môžeš zlacniť, nebudú sa stále predávať, ale vlastne budú ešte lukratívnejšie. Hej? Že potom to sledujem, ako sa to vyvíja v čase, ale tiež je to ako keby celkom cool vec. Viete blendovať GA4 metriky a metriky z reklamných systémov. Toto sa môžete potom s Paťom Molčanom porozprávať. Že môžete sledovať, že aký má kreatíva, ako hook rate, hold rate, to sú metametriky, versus akú má cenu za nového návštevníka, alebo ako stojí v konverznej ceste. Hej, že to sú zase GA4 metriky. Počítame si napríklad aj maržovú efektivitu, a to je, že koľko skladu majú alokované nejaké produkty versus koľko marže prinesú. A potom sa pýtame, či to dáva aktuálny zmysel a či nevieme realokáciu skladu, že niektorému dodávateľu dáme menej skladu a niektorému viac, vlastne s tým istým skladom priniesť viac marže. Krok 3 je potom data activation. A keď už máme napočítané maržové tabulky, tak môžeme začať posielať maržu do reklamných systémov. Už to ide takmer všade. Už za chvíľku aj Favy bude mať posielanie marže. A je to vlastne len BigQuery tabulka s maržou, napojí sa na Firestore a pomocou SGTM sa posiela marža tam, kam chceme. Môžeme stornovať konverzie cez Conversion Adjustments, takže si pripravím zase tabuľku so stornovanými objednávkami a pridávam to ako offline conversion import do Google Ads a tým pádom to je ďalší input pre bidding, že táto konverzia sa vlastne bola stornovaná, takže stiahne ju preč. Dajú sa s tým plniť customer match publika, takže zase v BigQuery si viem spraviť tabuľku, definujem si publikum, koho do neho pošlem, koho do neho nepošlem a toto môžem nahrávať priamo do Google Ads. Táto príprava tabuľky je veľmi rýchla a to pripojenie do BigQuery je veľmi stabilné, že nevypadá to tak ako niekedy, neviem, nejaké CSVčka alebo tak, že je to Google plus Google. Potom taká cool vec, čo je taká novinka, je, že sa dá obohacovať konverzný kód o duplicitný import konverzií. On tam má nejaký zvláštny názov, čo som si nezapamätal, ale vlastne je to, že si pripravíte tú tabuľku konverzií s nejakými ako identifikátormi užívateľa a u nás to spravilo a nahráte to znovu do Google Ads ako obohatenie toho konverzného kódu, ukážem hneď. A u nás to spôsobilo cca 2% uplift v konverziách, do trackovaných konverziách. Bola to alfa, teraz už je to beta, celkom rýchlo vyrastajú. Tu potom má na to odkaz, ale vyzerá to takto, že to volá sa Data Source Integration a to je normálne klasická akože Google Ads konverzná akcia, kde vy si ešte pripojíte ďalší zdroj, čo je vlastne akože tabuľka konverzií a nejaké identifikátory a vlastne posielate tam tie konverzie dvakrát cez Google Tag a cez tej BigQuery tabuľke. Krok 4 je potom zapojenie machine learningu a AI. V tomto sa priznám, že sme zatiaľ v plienkach, ale zatiaľ máme tool, ktorý nám do Slacku pošle vždy v pondelok o 8 ráno, sumár minulého týždňa a upozornenia na anomálie.
Kategórii manažerkám pošle info ich kategórií, PPCčkárom o výkone per web, kategórií a nejaké hlavné anomálie. A pamätáte si, čo som hovoril o tých kumenách? No tak náš sa volá Mirror of Galadriel. It shows things that were, that are, and some things that have not yet come to pass. Chceme začať testovať tool na konverzačnú analytiku, kde sa spojí datový sklad s nejakým konverzačným rozhraním a Gemini API, aby to bolo také, že veľmi jednoduché na používanie pre všetkých, nielen pre ako technických ľudí. A potom sa vlastne bavíš tým toolom cez četovacie rozhranie. Zatiaľ to nemáme otestované, akurát to teraz implementujeme, takže o tom zase niekedy do budúcna. A očakávanie sú také, že to bude fungovať ako taký juniorný dátový analytik. Vyzerá to potom nejak takto, hej, že vlastne otázka, odpoveď nad dátami z našeho dátového skladu. Zase otázka, odpoveď, otázka, odpoveď. Ako som hovoril, cool mená treba mať, takže jedno mám odložené to najlepšie. Takže bude to Gandalf. Na záver chcel som povedať niečo o demokratizácii dát. Že vlastne nám veľmi vo firme pomohlo, keď sa ľudia s rozhodovacími právomocami dostali prístup k dátam. Začali robiť menej pocitových a viac dátových rozhodnutí. Tým myslím management, marketing, sales a produkt. Všetci pozeráme na tie isté tabulky, grafy a svoje objavy vieme rýchlo zdieľať. Chvíľko to trvalo, kým sme sa naučili interpretovať tie dáta podobne, ale dnes je už to ako náš vlastný firemný jazyk. A potom niektoré oddelenia si potom dajú spraviť nejaké vlastné reporty priamo pre nich a niektoré nepoužívané grafy alebo reporty potom mažeme. Toto je moje najobľúbenejšie tlačítko, že share, get report link, lebo to vás vlastne to vás poslá na to miesto v Looker Studio, čo si pozerá ten človek, aj so všetkými zakliknutými filtrami. No a koľko to teda stojí? Postaviť dátový sklad dnes stojí okolo 10 až 20 tisíc eur, v závislosti od komplexity. Cena skôr klesá, ako ľudia zostávajú zbierajú skúsenosti a vedia to spraviť rýchlejšie. Prevádzka pre ten jednoduchý reporting stojí okolo 200 eur mesačne, z našej skúsenosti, a s tým pokročilým nástrojmi nás to stojí medzi 300 a 400 eur mesačne. Mesačne je taktiež potrebná nejaká údržba, aktuálne máme okolo nejakých 5 hodín údržby mesačne. A raz za čas príde nejaký ako fuck up alebo nejaký update vo vstupných systémoch, kedy sa to celé spadne a musia to opraviť. Že sa musia nejaké konektory opraviť, updatenúť, APIčka a podobné srandy. Ale obyčajne to tak veľmi ako rýchly fix, že tak práca na 1-2 hodiny a stane sa tak 4-5 krát do roka. No a kto s tým vie pomôcť? Nám s tým pomáha agentúra Signals, to je tým okolo Romana Poltavera, oni sú v Prahe. My sme s nimi mega spokojní, bereme ich ako taký polovičných Wilsondiakov. Myslím, že polovica z nich už spí na Wilson do madracoch. Venuje sa tomu jej Igloonet, sú v Brne, Adam Šilhan prezentuje po mne, tak sa s ním kľudne o tom pobavte. Určite sa viem, že tomu venuje Vašek Glen v Prahe a veľa ďalších ľudí. Popravde taký hlboký research nemám za sebou, lebo som ho nepotreboval. A neviem ako na tom Days, ale už viem ako na tom Days po tejto breske. Takže kľudne môžete ísť aj za Julom. No ale všetkých týchto ľudí stretnete na MeasureCampoch. Takže keď hľadáte nejakého parťáka, choďte na MeasureCamp. Český je sa mi zdá 12.9. A slovenský bude niekedy koncom alebo začiatkom októbra sa mi zdá. Pár doporučení na záver. Upracte si kategorizáciu produktov, naming kampaní a UTM tracking, aby ste mali čisté dáta. Postavte si základ dátového skladu. Nájdete základné reporty, ktoré vám prinesú prvé insighty a pomôžu v rozhodovaní. Postupne ich rozšírite podľa svojich potrieb. A vedzte, že málo dobre interpretovaných dát má väčšiu hodnotu ako veľa číselného balastu, ktorý nie je actionable. Ďakujem za pozornosť. Preťahal.